Erika Barkolová, televízia Joj. Jaroslávik vytvoril platformu pre talentovaných ľudí, ktorým sa snaží pomôcť naštartovať kariéru. No a takto jeho inkubátor talentov funguje. Ty si pred pár mesiacmi prišiel s novou aplikáciou Bujenk a teraz prichádzaš na televízne obrazovky s novou talk show talentovou. Tak prosím ťa, zhrň mi to, že čo si to vymyslel? Bujenk je sociálna sieť pre talenty. Je to... Predstav si LinkedIn, to je, kde hľada zamestnanie, a Bujang je ako keby talentová show, kde ľudia ukazujú na svojich domácich videách, aký majú talent v 9 kategóriách. Hudba, šport, deti, zvieratá, got talent, gastronomia, fashion. Princíp je veľmi jednoduchý a dokonca si talentovaní ľudia vedia aj zarobiť. Veľmi jednoduché. Nájdeš svoje video a keď niekto má rád tvoje video, tak ti dá hlas, a keď máš veľa hlasov, tak získavaš nejaké peniaze. My rozdávame peniaze, podporujeme tie talenty. Jaro sa každý štvrtok stáva moderátorom takejto talentovej talk show. Mojím dnešným posledným hosťom nie je nikto iný ako jeden z najvýznamnejších slovenských influenceriek. Bujang TV je ako keby prenesenie tohto formátu vo forme talk show do televízie, pretože v televízii už nevidíme tie domáce videá, tie kvalitné domáce videá, ktoré zaplavujú, dajme tomu YouTube, že snažím sa trošku aj televíznemu divákovi ukázať, ako vyzerá ten život tých častokrát účastníkov Československo má talent predtým, než sa stanú naozaj tými televíznymi talentovými hviezdami. Podporujeme ich. Sme taký urýchlovač tej trajektórie kariéry. Martina Štefánková, televízia Joj. Aj v pondelok na vás čaká Top Star. Prevede vás s ním.